Tak nám ju ukáž. Ty si dala, že tričko športové. Emily už ide. Áno. Cvičiť. Jasné, jasné. No ja som zvedavá na tú mikinku. Hobby ide cvičiť, ide sa hrať s deťmi na ulicu. Jaj. Dobre. Dobre. Tak. Mikina. Hej, máme mikinu vystrihnutú. Látku vystrihnutú. Ktorú si takto preložíme na polovičku. Na vrchu máš tú chlpatú časť. Áno, to je akože tým Pekné škaredým na pekné. hore. Škaredým Pekné na hore. pekné. Škaredé hore. Vystrihneš si strih. Áno. Takto vám to ukážem. Tu je to prehnuté, dole to je takéto toto. Tuto takto. Áno. A teraz urobím šup a na ten zhyb, už sme tak robili kabátik. Počkaj, idem pozrieť. No. Na ten zhyb, už sme robili kabátik, dám toto. Aha, takže to dole je otvorené. Áno. Dobre. Toto, takto. Ukáž, otvor nám. Dobre, vidíme. A prišpendlím si to Áno. a vystrihnem. Áno. Znova, kto chce, môže si to akože ukresliť. Komu sa to lepšie robí, tak. Au! Áno, bude sa páčiť. Au, au. A až tak? Až. Až tak sa bude páčiť. Hej, hej. Tak, áno, trošku teraz toto takto. Dobre. Spravené. A teraz to. Teraz to obkreslím, hej, tou hranou, jak to robievame. Pre tých, čo to chcú mať nakreslené. Tú hranu si môže zarezať, hej, keď už sa namydlíš. Mamina ti to spraví. Alebo vy, decka, vy ste také šikovné, my ani nemáme čas vám Vieš, čím robiť. škrabkou na uhorku to Áno, urobíš. áno. Že šups a máš to. A na zemiaky, hej, hej. Áno. Potom to nezabudni uvaviť. Jasné, Ten lebo kúsok. nezabudnime takto na ten výstrih, to ja pravidelne zabúdam, áno? Aha, dobre. To je akože, to je moja, Ľubka sa vždy smeje, to je moja choroba. Ja keď tu niečo šijem, to je bez výstrihu, lebo to nemám čas. No a teraz kto by chcel, znova si to odšpendlí Áno, a môže vystrihnúť. a vystrihne, Dobre, áno? aha. Ja nechcem. Jasné. Poznáte ma? Ja by som to rezala rezačom, ale to vy tiež doma nemáte. To je ešte taká vychytávka pre babky, čo to s vami robí. Tak, ja si to striham. Áno, a vrch nestrihaš, ten je prehnutý, ten nechávaš. Áno, ja striham len toto. Áno. Toto. Áno. To po obvode plus výstrih. Jasné. Máte to z takých látok urobené, ktoré sa nestrápkajú. Takže sa nemusíte báť. Ako určite prídu nejakí múdri, čo budú pozerať toto video a povedia: no ale malo by to byť také zaendlované, tak není čas, šijeme to s deckami. Niekoľkokrát sme to skúšali vyzliekať, obliekať, nič sa tomu nestalo. Nesprapká sa, no. Už látku sme... Také látky kupujeme, ktoré sú tam také vynálezy, že zo starého trička si to urobím. Pozor na to, lebo nemusí to byť taká kvalita, ktorá ti vyhovuje. Ale keď máš takú mikinu, ja som napríklad kúšila Margaretke kabátik z mojej vlastnej mikiny, ktorú som mala veľmi rada, bol taký zvláštny materiál, elastický. A ešte Dodnes ten vrch. ho máme. Áno. A ten sa nestrapká. Tak, a teraz ešte toto. Áno, toto čakáme. Kde zase som... Tu si dám troška pozor, aby to bol fakt oblúčik a nie nejaké strihance. Aby to bolo také plynulé. Lebo nebudem machrovať, stáva sa tam mne. Tak. A teraz pri hodina pravdy odšpendlím. Áno. A ešte čo musím urobiť. Áno. Hej. Na polovičku. A teraz si to otvorím. Jeho. No, lenže tá mikina sa musí vedieť aj tuto, lebo je to vidieť. Áno, je. Otvoriť. Otvoriť. No a tu máme na tomto strihu takú čiaru. Áno. Hej. A my tu znova ako keby iba jednu časť pozrieme. Áno. Na jednu tú časť a označíme si tam, kde nám začína tá
ten stred. Tak A nemôžem to zohnúť na polovičku a nakresliť to tam? Môžeš, Ten vydrž, strih. ale ja nechcem, aby oni to sa pomýlili. Dobre. Už ma to napadlo, ja to tak robím, ale tuto vám to... Aby ste sa nepomýlili. Ale nie tak, ten strih na polovicu. Môžeš ho zohnúť na polovicu. A teraz ho tam daj, a teraz nakreslíš čiaru. A nepomýliš sa? Nie? Áno, môžeš teraz urobiť Áno, čiaru. a hotovo. A ja si urobím bod po bode. Dobre. Dobre, alebo urobím takú halúbku. To je také... Proste, buď si to Lebo tá čiara, no. a použiješ, alebo si to označíš Áno. a spojíš. Proste ide iba o to, aby sa to Tam bola rozstrihlo čiara. cez stred. Lebo teraz rozstrihneš to po tej čiare. Áno. Stredom. Hej? Iba túto jednu. Iba jednu stranu, hej? Tako predná časť. Áno. Pekné. Výborne. Hop, dám to lícom hore. Teraz si prišijeme tiež tieto akože lampasiky, tu na, lebo toto zošikmené, to je rukav, a toto je predný diel, zadný diel. Áno. A znova, ako hovorí Ľudka, dáme, tam jak sme to mali na tej polovičke, tam si to môžem takto buď nechtom, alebo takto špendličkom označiť. Do pôvodnej polohy si to dáme, ja som si to nechtom. A tu si dám čiarku, hej. A na To tieto isté užšie na časti druhej strane, budeš na to šiť. Áno. Lebo si musím označiť, kde si chcem prišpendliť tie... Áno. A teraz už máš tú peknú časť vidieť. Áno, teraz už mám tú lícnú stranu. Tú peknú, z lebo hora, tam čo budeš, je. áno, šiť tieto. A tu dám teraz toto. Takto. Áno. No, ale jedna vychytávka tu je. Áno. Ja toho mám viacej, a Áno. trošku viacej ako viacej, tak náročky, ak ste si Áno. všimli, že mi to tak ako pretrča. Tak na tejto strane rukávovej, Áno. ktorá ešte bude zohnutá. Áno. To tu dám tak- presne. Môžem presne, alebo kúščičok si iba nechám, nič Dobre. viac. Prišpendlím. Ja tu si to takto napasujem. Špendlím. A hneď uvidíte, prečo to tam je. Keďže my sme si povedali, že tieto látky sa nestrapkajú a deti nemusia robiť nejaké šílené počité výstrihy a podobné veci. Keď sa nech sa babka realizuje, tu je zostal nejaký kúsok látky, nech sa páči. Ale my nemáme čas. A aby to bolo hore ukončené, lebo tá mašlička, tak to takto, neviem to ukázať, zohnem No. A zašiješ. a prišpendlím to vlastne Áno. takto, všetky tie tri vrstvy, hej, Áno, vidím. prišpendlím. Nič, len takto jednoducho. Nič tam nezohýňaš na vrchu, len máš Hej. šličku. A teraz si toto urobím aj z druhej strany, Áno. znova od konca, skoro takto. A zase si tu nechám dosť trčať. Áno. Prišpendlím. Tak. Zohnem. A zašpendlím všetky vrstvy. Áno. A teraz si rovnakým spôsobom, teraz to z obidvoch strán prišijeme niťou tejto farby, aby nám, keď sa posunieme, aby nám to nebolo vidieť. Dobre? Ideme šiť. Spustím pätku, zás budem šiť takto po kraji. Áno. Jasné. Zapichnem ihlu, nemusím späťaky robiť Aha. na tomto rukáve, Jasné. ale keď sa priblížim teraz k tomu, prišijem to až potiaľto a tam vám poviem, že čo s tým. Dobre, tak čakáme. Tak, šijem až skoro do konca, Áno. dvihnem pätku a otočím sa na ihle. Vidím. Tam tu zanadal tie špendličky. Otočím sa na ihle, pozri. Áno. Pôjdem teraz po kraji zase tu hore, Áno. ako keby v tom vystrie. Prídem zase na druhý kraj a pokračujem dolu. Prišiem to z druhej strany. Ja to tu zafixujem ako na tom výstrihu a pritom tam nemusím ani robiť spätný chod.
A je to pekné. Dobre, tu na to len odstrihnem. Áno? Áno. Tak, lebo to budem zahýnať. Takže z druhej strany znova poviem. Takže idem. Luka. Vidím. Takto. Otočím sa najhle, idem sem a idem naspäť. Vždy začínaš z toho rovného, nie z toho okrúhleho. Tak, mám to zašité na obidvoch stranách. Áno. Áno? Áno. Tak. Tak. Teraz vlastne toto sú naše rukavy. Áno? Keď sa takto na to pozrieme, to sú naše rukavy a my ich musíme tu nazohnúť. Áno. Len zahnúť ich ako ten kraj. To je veľmi jednoduché. Znova urobíme čári Mári Fuk to isté. 4 cm ako pilkou. Si označíme 4 cm a po čiare budeme šiť. Hej? A zohneme si to k tým 4 cm. Šup. A šiješ jednu stranu. Počkaj, zase nemôžeme preskakovať. Takto. To je normálne, že tu ti chýba, alebo je to šikmo strihané. Aha, dobre, nemusím. To nevadí. Nič nenaťahujem. Nie. Dobre. Takto si to zašpendlím. A šijem, hej. Dobre. Ukážem vám ako. Teraz budem znova dávať tú pátku ako keby dovnútra, hej, že pátka, látka. Ale začnem šiť už na kraji, aj keď tam tá látka ešte nie je. Aha, mala by som to šiť ružovou niťou. Dobre. Tak ja to budem mať dneska žlto. Nebudeš, zo spodu máme rúžovú. Ja viem, ale deti, šite si to tým istým tónom nite, hej? My to máme rúžové zo spodu, lebo máme rúžovú niť. Áno. Aspoň to lepšie vidíte. Áno. Hej? Počkaj. Daj to takto, Ani. Áno, teraz je to pekne vidieť, to žlto, super. Aha. Nie, tu sa vrátime. Dobre. Taký zub. Dobre. Zub tam nechceme, zub času. To isté spravím z druhej strany, áno? Už sme tu, už to máme zašité, obidve strany. Počkaj, vidím, krásne. Tak. A teraz tu máme ešte ten toto také otváranie. Vidíte si? Také otváranie tu má. Áno. Gabe. Áno. Gabino náš. Tak my to ešte takto obyčajne zahneme. My sme tam nechceli dávať žiadne suché. Gabriel, Gabino. Gabe, on sa volá Gabe. Gabe, to je strašné meno. Gabo. Má Gabe. No. Grazli Gabo. Áno. No. A teraz Grazli Gabe. Grazli Gabe. A teraz to akože z druhej strany. Aha. A teraz tu si nakreslím 3 cm od kraja. Aha. 3 centiačky, nie 4, 3. Hej. Od začiatku do konca si nakreslím 3 centiačky a spojím si čiaru. Už mám samozrejme prehodené tie nite, nech ich mám ružové, lebo potom vidíte, ako to takto vyzerá. A nakreslím si tú čiaru. A ja si to k tej čiare takto zohnem. K čiare. Áno. Počúvajte, toto je umelina. My sme vám umelý materiál, hej, polyesterový. My sme vám povedali, že tieto pera miznú, keď ich troška ohrejete. Takto ohrievajte len tak párov alebo na veľmi nízkej teplote, hej? To zmizne, ale nežehliť, dobre? Aby sa vám to neprilepilo na žehličku, nebodaj, lebo máte fakt. To stačí, keď prežehliš kapesník a ten horúci kapesník dáš na to, to zmizne. Presne, keď to dáš, alebo keď dáš na to tú vetrovku, len to tak spári, vreckovku. Áno. Vetrovku dajte, aj tu spálite prvú. Zachránite toto. A potom, keď máš toto zachránené, chápeš, ver to tak. Bávame sa troška na praktickú, no. Dobre. Tak mám to hotové a teraz si to prišijem. A budem šiť pátka, látka. Môžem z hora aj z dola. Ja pôjdem z dola. Áno. Ideme šiť pátka, látka podľa vonkajšieho tej hrany. Nie späťáky nepotrebujeme. Dobre. Až do konca.
sa blížim ku koncu, hej? A tu teda urobím nejaké 3-4 spätné chody, pekne v línii. Hej, úplne, že v línii to spravím. Vidíte? Áno. Tuto, aby to bolo čo najmenej vidieť. Mám, takže to mám hotové. Teraz Oj, tieto nitvočky sa tu pomotali, tak ich trošku odstrihnem. Nebojte sa, nevypára sa to, to bude ešte zahnuté dole. Áno. Druhú stranu. 3 To cm. isté urobím na druhej strane, takže označím si 3 cm, čiara a zohniem to ku čiare. Tak, máme to takto zošité, pozrite. Tieto dve hore. strany. Aha. Mám nitku. Máme tento aj akože predok zošitý, predné otváranie. A teraz, jak to máme, tak to takto do pôvodného toho stavu zohneme. A teraz to tuto zošpendlíme. Áno. Hej, na obidvoch stranách, lebo blížime sa to už len 2 kroky a máme hotovo. Áno. Perfektne to zošpendlíme, lebo to zošijeme. Dobre. Takže takto zošpendlím. Dám si pozor na dĺžku toho rukáva. Áno. Aby mi na jednej strane táto látka akože je elastická, že nie je to až také fajn. A na druhej strane trošku mi to pomáha, že keď som sa netrafila, tak to viem trošku pošidiť. Tam veľa špendličkov, lebo fakt je to elastické. A teraz toto zošijeme pátka látka. Prídem sem, otočím sa na ihle, prídem sem. A robíš späťaky? Robím už späťaky. Dobre, pozeráme. Tak. Dobre. Tu už urobím spätný chod, lebo to je finále toho rukávu a už aby sa mi nerozpáralo. Začnem kúsok ďalej, nezačnem tu úplne pri kraji. Začnem kúsok ďalej A vrátiš sa. spätným chodom vrátim. Áno. Aby mi to dobre posúvalo. Takže pár stiev dopredu, pár stiev dozadu, hej. A teraz som išla až na koniec a teraz idem pekne po špendlíček. No a prídem do rohu a teraz otočím sa na ihle. A toto nie je dobre, to nebude pátka látka. Tak urobím ešte 2 stehy. Pozriem, ešte je to málo. 3. Otočím sa na ihle a teraz vidím, že keď som otočená na ihle a pôjdem znova po tejto strane, bude mať pátka látka. To je dôležité. Áno, aby to bolo rovnako. Aby to bol ten očovok rovnaký. Aha. Ja si tu, decka, nedávam, vy viete, že si viem šiť úplne na milimeter, ale ja si tu náročky až na to tak nedávam pozor, lebo toto šijú deti a oni nepotrebujú mať úplne fantastický výsledok. Pre nás, Ľubko, je dôležité, drží to, nepára sa to a nie sú tam žiadne dierky ani vetračky. Funguje to, je to funkčné. Funguje to a dá sa to hore-dole obliekať, áno? Takže je to perfektné v konečnom dôsledku. V konečnom dôsledku na to, že má niekto 9 rokov a toto si doma šije, je to famózne. Odtrhniem si všetky tieto nitky. Dobre. A teraz tu... Druhú stranu. Počkaj, tu mám toto. No. A aby sa mi pekne otváral ten rukavík, a to urobiť musím. Áno, to viem, to robievame. Tak, musím to takto do stredu zastrihnúť. Po nitku, nie cez nitku, po nitku to roztrihnem, aby keď to prevrátim, aby sa s tým dobre robilo. Dobre. To isté spravím na druhej strane. Ideš šiť? Áno. Máme to zašité, obidve strany. Áno, aj tuto nastrihnuté, hej? Áno. A ešte jednu vecičku ideme urobiť. My tú mikinku máme aj z dola takto zahnutú. Áno. Hej, je to pekné, ako keby niekto nechcel, nemusí, ale my sme si s Ľubkou povedali, že my to urobíme. Čiže my ideme toto dole, tú dolnú časť, tak toto otvorím, my to ideme zohnúť. Zase jednoducho nakreslím si tie 4 cm. Áno. Pravítko jedno. Naše jedno pravítko, ale dobre. 4 centiačky a urobím si čiaru. Po celom obvode. A máte strihy, môžete si takých mikiniek a svetričkov narobiť koľko chcete. Keď máte strihy doma.
Jednoduchšie sme to už s Ľubkou zbuchnúť nevedeli. Ľubka úplne to tak zjednodušila pre vás tento strih, že. A teraz toto otvorím, Ľubka, pozri. Máme. A k tomu toto zohnem. Aby to tam nebolo taká gúča. Aby to že? nebolo také hrubé, taká Áno. gúča. Dobre? Takto. A znova to celé zašpendlím. Mhm. Ľubka to má našpendličkované. Takto to mám našpendličkované a teraz Áno. to pekne pátka horný okraj Áno, zošijem. Mám zošijeme. tam veľa špendličkov, lebo ja to mám rada veľa špendličkov. Mne sa to potom nešmykne. Na začiatku a na konci spravím spätný chod. Aj tuto idem podľa tejto hrany. Áno, podľa vnútornej. Áno. Janka a jej šidlo. Áno, dozadu. Vlastne dozadu, dopredu dozadu. Na týchto elastických látkach nezačínam na kraji, už som vám to vysvetľovala. Lebo to není dobré. Ale šidielko je lacná záležitosť, to si kúpte. A pošetrite si svoje prešité prsty. Samozrejme to šidlo tam nedávajte úplne, lebo potom musíte použiť mašinku, ale Si pomáha. zošijem to do konca. A na konci znova spravím spätný chod. Dobre? Takže dozadu, dopredu a mám hotovo. Dobre. Máme to hotové. Wow. Vrátime Wow. pre detičky, pre babiky. Tuto to mám pekne nastrihnuté, tak mi to leží. Úplná férka, pozrime. Áno, no obleč ju. Rúžové to má. No neviem, ja ten strih si zväčším na seba, idem si ja ušiť pre seba. Ale do gymu nejdem. Idem na piesok sa hrať. Jasné. Ty si povedala. No alebo s kamoškami, vieš. Však s kamoškami pôjdem. Na preliesky. Na preliesky pôjdem s kamoškami. Ideš, Jani? Jasné. Pošlu, Wow. pošlu na nás mestskú políciu, že to demolujeme svojou váhou. Dobre. My pôjdeme na dospelácké preliesky. Už aj také vymysleli. Tam nás ale zase tí dôchodci nahlásia na políciu, že im to tam demolujeme. Tak. To je krásne. Máme A chudáka chlapec odpadol, keď ju videl. Keď ju videl, normálne odpadol. Úplne. Poď sem moje. No, Už ukáž. sú úplne zlatí. Wow, super. Už môžu ísť športovať. Ale ona ešte nemá ruksak. Ježiš, ona bude smedná, veď ona si nemá do čoho dať vodu. Chudera. Tak my ideme ešte už